Ahojte pri Evanjeliu inak, alebo Evinak. A dnes by som vám chcel povedať niečo o tom, ako vnímame Boha, alebo ako rozmýšľame o Bohu. Čo sme schopní o ňom poznať a nepoznať a tak. Veľmi dôležitá vec je, že my ako ľudia, ako živočíchy, alebo ako proste ľudský druh, ako nejaké rozumné zvieratá, tak všetko, čo dokážeme o svete poznať, vnímame cez zmysly, cez zrak, sluch, čuch, chuť a hmat. A je evidentné, že vnímame len časť skutočnosti alebo časť z tohto reálneho sveta. A vnímame len tú časť, ktorú dokážeme zachytiť zmyslami. A v podstate je logické, že existujú aj skutočnosti, ako keby, ktoré nie sú postihnuteľné úplne zmyslami. Na to používame rôzne prístroje, ktoré nám pomôžu zachytiť rádiový signál. Je tu okolo mňa je televízny rádiový signál, je tu Wi-Fi a tak ďalej. Ale zase tieto rádiové signály a všetky tieto veci používame na to prístroje, ktoré nám preložia či už do nejakého obrazu alebo zvuku neviditeľnú skutočnosť pre naše zmysly do nejakej viditeľnej skutočnosti, ktorú zase dokážem vnímať zrakom a sluchom. Čiže už len samotná skutočnosť, ktorá nás obklopuje, tá časť, ktorú dokážeme zachytiť a preložiť do reči zmyslov, je obrovská. A tiež je logické a evidentné, že svet alebo skutočnosť ako taká sama o sebe určite je nejakým spôsobom bohatšia. Že predstavte si ten svet, ktorý existuje mimo to, čo dokážeme vnímať zmyslami. A my keď chceme hovoriť o Bohu alebo keď komunikujeme, tak používame slova. A sami vieme, alebo tí, ktorí sa nad tým niekedy zamýšľali, že niekedy je veľmi ťažké vyjadriť skutočnosť slovami. Že slova nám v podstate akože prekladajú to, čo sa okolo nás deje, do nejakého zrozumiteľného jazyka, niečo, čo dokážeme pochopiť, za čím si dokážeme niečo predstaviť. Ale opäť aj slova a čokoľvek, kedykoľvek bude napísané, nedokáže vystihnúť, postihnúť to, aký bohatý je svet okolo nás. A prichádzam k Bohu a keď chceme hovoriť a komunikovať o Bohu, tak veľkú časť komunikujeme slovami alebo prekladáme do slov, ale oni sú veľmi chudobné aj istým spôsobom aj písmo alebo akýkoľvek traktát o Bohu je veľmi chudobný, pretože postihuje veľmi malú časť toho, kým Boh naozaj je. A k tomu nášmu poznávaniu Boha aj k svetovým náboženstvám by som možno povedal toľko, že je to ako taký príbeh, už neviem, kto ho povedal, je o tom, ako slepci pristupujú k slonovi a ohmatávajú ho. A teraz jeden povie, že dotkne sa slonovho chobota a povie, že slon je ako palica alebo ako had. Ďalší povie, sa dotkne slona nohy, hej, a povie, že slon je ako stĺp. Iný sa dotkne slonieho ucha a povie, slon je ako lopúch, hej, a tak ďalej. A v podstate všetci títo slepci budú mať pravdu, ale veľmi zlé je, pokiaľ sa za tú pravdu začnú byť a ju hlásať ako jedinú, ultimátnu a nebudú príjmať žiadne iné. A rovnako je to možno s vierou a s vierovyznaniami a s bojom medzi náboženstvami, že všetky hovoria o jednom a tom istom slonovi, Bohu, ale každé z náboženstiev postihuje len časť ako keby pravdy, časť Boha. Hej. My nedokážeme popísať svet ani pochopiť svet a stále sa ho snažíme nejakým spôsobom pochopiť a ho objavujeme a sú nové výskumy a dôkazy. A ako keby stále sa rozširuje ten náš obzor, ale nikdy nebude dostatočne veľký, pretože sme limitovaní zmyslami, rozumom a tak ďalej. A keď pristupujeme k Bohu, k niekomu, kto zadefinoval zákony, ktorými sa riadi vesmír, hej, k niekomu, kto stvoril svet od posledného atómu, elektrónu, neviem aké mikročastice po
po Zem, Slnko, slnečné sústavy, galaxie, hej, celý vesmír, kto zadefinoval tú krásu, ju vymyslel, riadi, tak akože je to ako keď, ja neviem, mravček pozerá na človeka alebo nejaký, neviem, predstavte si, že chcete psovi odkomunikovať nejakú hlbšiu emóciu alebo nejakú hlbšiu myšlienku, no nikdy to nepochopí, môže len kúkať a tušiť. Hej. Rovnako my, keď pristupujeme k Bohu a rozmýšľame o ňom, máme tú pokoru a to vedomie toho, že nás nesmierne presahuje a tie naše myšlienky nás dovedú ako keby k nemu, k nejakému obrazu o ňom, ale tam treba zastať a vo viere pozerať na nekonečnosť a nekonečnú krásu Boha. A nenamýšľať si, že to, že pre nás je Boh ako stĺp, pre niekoho je Boh ako had, dlhý, pre niekoho je Boh ako lopúch, hej, keď sa slepec dotkne ucha, tak majme rešpekt aj k pravde tých ostatných ľudí. A nenamýšľame si, že sme jediní, ktorí má patent na pravdu. Úprimne som presvedčený, že katolícka cirkev ponúka taký najvšeobecnejší pohľad. Katolícky znamená všeobecný, ktorý pripúšťa aj ostatné pohľady a berie ich do úvahy ako možné cesty k Bohu. Nikdy sa nedostaneme k Otcovi bez Krista, ale aj moslimi, aj budhisti prichádzajú a nachádzajú Boha a nachádzajú ho vďaka a môžu nachádzať vďaka tomu, čo Ježiš pre nás urobil na kríži a brány neba sú otvorené pre všetkých. A o tom je dnešný príbeh o 3 kráľoch, ktorí prichádzajú, sú pohania, boli iného vierovyznania, iného náboženstva ako Židia, ktorí verili v jediného pravého Boha a predsa prichádzajú a poklaknú pred kráľom neba aj zeme, ktorý je pred nimi prítomný v dieťati. Tak nám prajem všetkým nadhľad a úctu pred tajomstvom, ktorým je Boh pre nás všetkých. Majte pekný požehnaný deň.